Keď som prvýkrát prišiel do Indie, myslel som si, že ma už nemôže nič prekvapiť, nakoľko som vtedy cestoval už 5 mesiacov juhovýchodnou Áziou, krajinami ako sú Laos, Vietnam a Kambodža. Ale keď som prišiel do Kalkaty, zažil som taký šok. Kultúrny šok, lebo všetko bolo úplne iné. Iné vône, iné farby, iné oblečenie. India je miesto, ktoré sa ťa dotýka. India je miesto, ktoré ťa konfrontuje a dokáže si uvedomiť veci, ktoré v bežnom živote považuješ za úplne samozrejmé. Indické dobrodružstvo nie je dovolenka, nie je to o komforte. Je to o tom, že vystúpiš zo svojej bubliny a stretneš sa so sebou. 23. apríla odchádzame na 14 dní. Skupinka sa pomalečky uzatvára. Viem, že ešte pár ľudí sa stále rozhoduje, ale pomalečky prišiel čas urobiť rozhodnutie. Ak naozaj chceš zažiť Indiu, ozvi sa mi.